OK, takže čau, ja tam pri ďalšom videjku, dneska vlog, netuším, to je jedno. Vydáme sa, opäť to bude taký vlog, sme tu na tých našich jazierkách, nie sme na tých, kde chodíme na ryby, ale na tých našich poctivých, kedysi dávno, keď som tu chodil točiť užovky, keď tu ešte niečo žilo. Dneska tu už len to rákose není, všetko tu vysekali, dneska trošku viac zelenom. A dôvod. Ideme sa pozrieť na taký jeden posed, ideme tu proste celkovo pozrieť nejaké tie lesy. Viac ma momentálne zaujímajú nejaké tie vysoké, nejaké tie diviaky a podobné zvieratá, lebo hadov moc teraz není. Takže skôr takéto zvieratá, sme tu na tých našich nejakých lúkach. Ideme možno aj na nejaký posed vyliesť, ak tam ešte bude ten starý, čo tam kedysi bol. Uvidíme. Počujem kuniku, môžem si ho skúsiť natočiť, ak ho nájdem. Takže to my sa vydáme tam a dajte like, odber, koment a napíšte, či ste sa tešili na ďalšie videjko. Zatiaľ čau. Ďalší týždeň sa chystáme na ryby, takže uvidíme, ako budú vlogy vychádzať, ale budem vám to prekladať, že raz takýto vlog, potom vlog z rýb a tak. Len kamarát momentálne ešte niekde preč. Dneska máme krásnu nedeľu. A všetko vám chcem popriať do nového roku, do prázdninového roku vám doprajem všetko dobré, užite si prázdninky, ak to potrebujete. A toť vše, konečne mám aj ja prázdninky, takže môžem sa vám venovať naplno. A ideme si pre nejakých tých 2000 odoberateľov, máme vás nejakých 1300, ak sa mi nezdá, takže ideme na to. Kokos, úplná nádhera, takýto západ slnka. Tam máte všade vzadu balíky slámy. A tak. Niečo tam vidím na poli, neviem či to vidíte, úplne takú bodku malinkú. Jak keby tam niečo ležalo a ono hneď tam vedľa v krikoch je ten posed. Takže vydáme sa tam. Skúsim to pozrieť ďalekohľadom. Ľudia, takže spozoroval som to ďalekohľadikom. Nedovidel tam úplne dokonale, ale hento sa mi... Kde to je tá bodka? Tam medzi tými balíkmi, to neuvidíte. Tak sa zdá, že to je nejaký jastrab alebo nejaký vták, že niečo ulovil. A hen tam napravo to vyzerá iba ako nejaké kus dreva alebo niečo, uvidíme, ideme bližšie. Ľudia, vyzerá to, že ďalší ten flak, čo som tam videl, tak je líška alebo mačka. Asi skôr mačka, vyzerá to ako nejaká taká šelmička. Že by som vám to aj ukázal. A vyzerá to, alebo zajac. Pri tom balíku slamy je to. Teraz ste to možno trošku videli. Skúsim sa nejako nepozorovane k tomu priblížiť. I keď ja nie som ešte na takéto veci, viete, že ja furt iba hady hrotím. Ale pokúsim sa. No, tam máme taký lesík, máme luku. Priechod do druhého lesíka, tam hore máme taktiež lesík. A tu napravo by mal byť za chvíľu niekde posed. Takže celkom ma to zaujíma. Mohli by sme si tu nájsť niečo pekné. Tak máme ten posed. Za mojich časov to vyzeralo trošku inak. Bol tu taký starý posed na takom vysokom strome. A všade okolo bol taký jakéby lesík medzi dvoma lukami. Celé to tu je nejaké vykosenejšie. Tento posed vôbec nebol, to je úplne nový, úplne krásny posed. Idem sa ku ňom pozrieť. Keď tak si chvíľu na ňom posedkáme. A popozorujeme niečo. Okay. Takže ja už sa nachádzam na posede, budem trošku tichšie rozprávať, aj keď mal by som si úplne šuškať, keď si nechcem nič vypočať. Úplne krásny posed, hľadám, ma tu nikto nepríde neho vyhodiť. Dúfam teda, lebo už sa nám to s kamarátom raz stalo, že sme boli na posede a vyhodili nás. Takže asi by sa nemalo na to chodiť, ale nejdem to tu ničiť, doslova to iba pozorujem, teda snažím sa. Takže uvidíme. A rovno pred sebou mám, ja vám to ukážem takto, rovno pred sebou mám takýto východ z lesa, preto dali tie okná asi týmto smerom, aby ste rovno tam videli. Alebo teda poľavníci, aby tam videli. Tam máte takto, ten les až odtiaľ tam a ťahne sa to až tam dozadu. Takže uvidíme.
Takže akurát som si tu všimol toto. O, sa vám svieti, no. Prosím, nepoškodzuj. Ak sa im to snažil niekto zotrieť a preškrtnúť. Ale snažili sa z toho napísať, že prosím poškodzuj, ale má to byť nepoškodzuj. Čo sa tam jelo? Tam je táčik. Táčik. Chcete už nejakú fakt kameru, lebo tieto mobily ťažko vám tu niečo natočím. Takže nebudem poškodzovať, budem pozorovať. Vtáčik. Môžete mi poradiť, čo je to za vtáčika? Hop. Maximálny zoom. Ešte aj cez ďalekohľad. Tak sa to vyzerá naživo. Tam je niekde úplne v kríčkoch. No a už odletel. Tak to vyzeralo. Ľudia, vidím prvé srnky úplne tam vzadu v tom poli. A teraz tam medzi kríčkami bežia. Kokos, prvé srnky a najďalej, úplne že najďalej, teraz tam bežia medzi poľami. Tam medzi lukou bežia. Aj skúsim pozrieť ďaleko ohľadom. A už spomalilo. To vyzerá nejaké väčšie, to vyzerá ako nejaké lane. No, tak to asi sme práve dokúkali. Nevadí, ja ich pozerám ešte rýchlo. No, krása. Takže prvé srnky na najďalej lúke, ako sa len dalo. Úplne, oni proste nemohli vynstunať predo mňa. Oni vyšli úplne vzadu, kde ani posed není, ty kokos. Ale ich tam muselo niečo vyplašiť, oni by podľa mňa len tak po poli nebežali. Akože však mohli, ale... A hore tam vidím dokonca presne, jak boli tie srnky, vidím typka s obsom. Takže ten ich asi najskôr vystrašil. Nevadí. Keď už tam vyliezli, tak mohli by aj tunak. Ľudia, je to tu, vidím líšku. Tam vzadu. Presne, jak je teraz ten stĺp, tak on je keby za tým stĺpom vzadu na luke. Ale teraz tam vybehne. Ja vám musím natočiť. Aha, vidíte ju? Počkajte. Musím rýchlo, kým ho nikto neodplaší. Vidíte ju? Krásna líška. Dospelá, to tak vyzerá. Niekde v tých kríkoch podľa mňa bude mať nory. Možno aj maličké nejaké to bude. Vyzerá to, že mu zaregistroval. Skúsim ho odfotiť. Úplne tam vzadu. Ešte by som vám natočil, ale ťažko sa to natáča, lebo mám tam kríky, ten stĺp je tam, nejaké balíky slámy, všetko. Tam je niekde napravo. Tam je... Kokos. Ťažko sa to natočí. Takto som sa pozeral, že či náhodou tu niečo nevyjde. Keby niečo vyšlo, bola by pecka. Zrazu tam vidím na poli, že niečo vyliezlo a že bomba. Idem to natočiť. Táto líška. No. A máme po celom mieste. Išli odtiaľ z dola, presne tu okolo mňa, rozprávali sa tu. Ja už som si myslel, že idú sem, možno to aj chceli ísť. Ale ten pán, čo išiel, tak sa zrazu začal smiať. Akože videl ma tu a začal sa smiať. Ale akože tak dobre, že videl asi mladého chalana niekde takto v prírode. Len by to tu trošku vyplašili a ešte išli aj tam, kde bola tá líška. Takže teraz asi na ňu narazia, to tak vyzerá. Nevadí. Škoda. No akože neviem, môžem to tu skúsiť popozerať, tak akože nekričali nejako moc. Takže možno nám tu ešte z tejto strany niečo vyjde, uvidíme. Nejaká myška mi tu beha. Nejaký raboš. Som sa takto vyklonil. Že sa pozriem, či vám náhodou niečo neukážem. Nejakú tú myšku. A
zrazu niečo vyplažím a tu sa začala míriť nejaká myš alebo niečo. A tam je. A tam ste už videli kúsok. Nejaký raboš. Kokos, tu počujete? Sa tam rozbehlo. Takto, keď si sadnete fakt niekde na nejaký posed, tak nielen okolo na lukách to začne ožívať, ale to priamo pod vašou riťou začne ožívať. Rôzne myšky, cvrčky, ty kokos, úplne všetko, ješkovia, líšky, srnky, medvede, diviaky, úplne hocičo. Na budúce sa vydám niekde hentam vyššie, lebo ja som moc blízko ľudí. A ešte aj z tých rýb chcem ísť na tie ryby. Chcem ísť znova na tie ryby a tam by som tiež mohol dať nejaký takýto, nie herping, ale niečo takéto podobné. Že však my tam budeme spať aj na tých rybách a nejako skoro sa zoberiem, pôjdem si niekde na luku sadnúť. Ono tam to vyzerá byť lepšie, tam kde chodíme na ryby, tam už sme videli aj nejaké tie diviaky, aj nejaké tie správy o medveďoch tam sú. Takže možno by sme tam mohli niečo vidieť, uvidíme, teda mohol by som. Vidíte ďalšia líška, tentokrát z druhej strany. Je rovno za mnou normálne. Skúsim vám natočiť cez ďalekohľad. Vidíte si. Sa to úplne pekne. Musím veľmi potichu, lebo trošku pochnutia líška nám zmizne. Nedá sa natočiť cez ďalekohľad, je mi ľúto. Tam nám ide. Krása. Jaj, sorry. To som nechcel. Ona ide normálne za mnou niekde do týchto lesov, do týchto kríkov. To bola iná. Táto prišla niekde odtiaľ. Proste zrazu sa zjavila a bola tu. A tamto predtým bola až úplne tam vzadu. Ale myslím si, že nám tu na kvinte na túto lúku. A ja už som chcel odísť presne pred tak 2 minútami som chcel odísť. Takže ani by som si ju nevšimol. Musíme si natočiť, ako ešte príde. Dokonca mačka mi tu vyšla. Vyzerá jak tá, čo tu bola na obed. No na obed. Podvečer, keď som tu vyšiel. Tiež úplne nepozorovaná, ani som si mi nevšimol. Iba sa tam proste pozriem aj tá mačka. A si ide loviť myši, takisto ako tie lišky. Tam máme tú mačičku a drží myš v ústach. Normálne držala myš. Vy to asi nevidíte, ale... Krása. Nebude to asi mačka diva. Vyzerá to skôr ako nejaká domáca. Čo? Ide po ďalšie myši, alebo sa ma bojí? Ježiš. Tam myši. To vyzerá ako nejaké mačiatko. Ale ono ide za tým vtákom, to tak vyzerá.
líšky. Kámo, tu aký je to normálne líškový raj. Tam úplne vzadu. Kde sú? Aké to seno. Ospravedlňujem sa, tam ho môžete vidieť. Idú do lesa. Tu vzadu za ňou je ďalšia. 4 líšky, ty kokos. Všade to majú iba líšky, to je neuveriteľné. A ja som dúfal, že keď uvidím nejakú srnku, že to bude celkom cajk. A ja tu mám všade líšky. Ale mi sa to proste len tak zoberú, zrazu sa pozriem na pole a je tam líška. Neviem teda, že či to tá, čo išla teraz za mnou, čo som vám to natáčal, tak neviem, že či je to ona. Tam sa na tom poli. A podľa mňa je to ďaleko na to, aby prešla a ja si ju nevšimol. Ale zase keď sa tu tie zvieratá objavujú a ja si ich všimnem až na poli, inakšie sú úplne nepozorované. Možno to bola aj tá, čo tu prešla. Neviem. Ale už ich to nevidím. Každopádne už za chvíľku pôjdem. Hej brácho. Neviem, či tam vidíte, tam dole je myš. Presne tam, nejaký raboš. A tam napravo bol ďalší. Tam papa niečo. Vyzerá ako škrečo. Vôbec si ma nevšimol. Dva tam pobehujú. Asi to je nejaký párik, alebo nejakí súrodenci. No chlapci, dávajte si pozor, lebo tieto líšky vás popapajú. OK, takže ja už som na odchode, iba vám to ukážem. Žiadny bordel som tu nenechal. Ešte zavrieme dvierka. Nech tam nefúka. Toto je nevýhoda tohto posedu. On ako je nový, tak aj to drevo je ešte relatívne nové. Takže to vrzga ešte, keď máte starší posed, tak to až tak nevrzga. Tak kvôli tej hraboše všade. Čaute hraboškovia. Dík posed. Máš to u mňa, vidíme sa tu. Dneska si myslím, že úplne super. Dneska líšky, ty kokos, hraboše, ešte tam, niečo som vyplašil, ešte tam v pozadí vidím ďalšiu, tam je srnka dokonca. Dobre, dneska to bude ešte veľké. Tam vzadu vidím úplne srnku, tam vidím tuším nejakú líšku. Tuto všade žije, ty kokos. Normálne nechcem odísť odtiaľto. Čo už, musíme. Ľudia, to čo sa... Vidíte to? Tam je normálne líška na sene. No je balík sena a tam je líška. Pozrite, pôjdem bližšie a on sa osplaší síce. Ty kokos, to sa mi v živote nestalo. Líšiek už som videl celkom dosť. Ale normálne na balíku sena som ho ešte nevidel. Ja vám skúsim cez ďalekohľad natočiť. Normálne na balíku sena. Ty kokos. Ja ho nejako odfotím. Tam je ďalšia líška. Aha, už zbysla. Škoda, som vám ho neodfotil. Normálne jedna bola na balíku sena a vedľa bola ďalšia. Čo ti dáva? To je extrémne, normálne nechcem toto odísť. No, len tam vzadu ide niekto na bicykli, takže mi srnku odplaší. Tam vzadu je srnka. Tam môžete vidieť. Skúsim vám ho odfotiť, ale to už nestíham asi. Normálne tu môžete vidieť, jak sú tieto kúsky roztrhaných myší, jak tu chodia, proste tí zdochlinári, alebo nie zdochlinári, ale proste
sokole a podobné zvieratá. Tu máte kúsok nejaké kostičky, tam kúsky, tu máte nejaké chlpy. Normálne to tu vtáky žerú. Na tých. Tieto balíky, ty kokos. To sú nejaké zaujímavé, tam srnky, líšky na tom sú. Tu žerú vtáky na tom. Oni si z toho urobili nejaké vlastné, one. Tak je čo? Kôpka nešťastia. Dobre, a ja, že to je ješko. Aha, to si vykopalo niečo. Dobre, nebudeme rušiť. Idem za to nasou srnkou, ktorá sa zdá byť nejaká nebojacná, lebo išiel okolo nej cyklista a nezľakla sa. Ľudia, tu normálne kvaká 48 000 miliónov druhov žiab, ty kokos. By som si nejaké natočil, ale to asi ťažko chytím, ale môžem sa pokúsiť nejaké chytiť. Som tu na tých našich jazierkách. Ty kokos, počujete to? Úplne všade. Teda ak sú to žaby, ale myslím si, že to sú žaby. Že to nebudú nejaké vtáky. Myslím si, že to budú nejaké rosničky. Alebo niečo podobné. Snažím sa tu nejakú nájsť, ale ako náhle sa k ním čo len priblížite, tak prestanú kvákať, tým pádom prestanete zisťovať, kde sú. Krása jazierka. No, ale rostničky ani žaby si nemyslím, že tu nejaké nájdem. Aj keď všade je to milión okolo mňa, tak nevidím tu žiadne. Ideme ďalej, možno cestou niečo. Ty kokos, počujete to? Tunák, hentam, všade. Kokos, ale žiadnu tu neviem nájsť. Ty kokos. To je extrém. To tu fakt nevidím. Ale niekde dole v lese. Ty kokos. Ľudia, normálne vidím svetlušku. Vypol som svetla, aby ste ich videli. Nové, aha. Svetluška. Ako malý som to chytával. Normálne svetluška. Aha, tam vzadu koľko ich je. Tam môžete vidieť svetielka. Všetko svetlušky. Krása. Ľudia, ja dúfam, ja teraz nič hlavne nevidím. Dúfam, že ste si viejko užili. Dúfam, že ma počujete, že ste žaby, len ste niekde v korunách stromov. Môžete mi napísať, že čo to je za žabky. Ak to teda nie sú nejaké rostničky. A napíšte mi do komentára, ako sa vám videjko páčilo. Nebol to úplne herping, ale myslím si, že vás to zabavilo. Vyzeralo to dobre, videli sme srnky, líšky, úplne všetko, myši, ty kokos, žaby na konci. Takže dajte like, koment, ja som Alexo a čau.